Dobrý deň, chcel by som vám dať tip na výlet v meste Turány. Je výlet ku jazierku pod pohorí Malá Fatra. Pozrite na ten krásny výhľad. Keď sa vytvárala diaľnica, ktorá je tam hore, keď sa tvorila diaľnica pri Turánoch, tak sa vybagrovalo takéto pekné jazierko. Jediná nevýhoda, že trošku je to, sú tu riasy, ale inak je pekné. A taký na vyletík si môžete spraviť popri váhu prechádzka. Máte tu toto jazierko a potom ešte jedno jazierko, kde si vytvorili rybári Lužný les, sa volá to jazierko. Toto je turianské jazierko. Takže takto v lete, keď sa chcete osviežiť, tak odporúčam tu nák prísť. Je tu krásna voda. Len trošku tie riasy, ale inak je to fakt pekné. Ja som tu s obsikom. Takže takto odporúčam. Ale tie výhľady sú nádherné na tie hory. To je fakt krása. Takže ak by ste sa chceli skladiť v Turánoch, tak Turianske jazierko je fajn. Tak pekný deň prajem.